Ahoj priatelia, vítajte naspäť v 70. rokoch. Dnes je 9. marec 1977 a počúvate Rádio Oxford, kde vás zvuk unáša. Bratia a sestry, časy sa menia. No a teraz je tu doba slobody, rebélia, lásky všade okolo. Všetci chceme zmeniť svet. Môžete povedať, že som len Rojko, ale myslím, že nie som jediný. Kvety získali silu, tak si užite ten ťah, uvoľnite sa a leďte so mnou. A teraz je tu čas pre náš. Viete, prečo sú 70. roky také skvelé? Vyšiel album Pink Floyd The Dark Side of the Moon, vysiela sa Muppet Show a no počkaj, bolo vynájdené frisbee, končila vojna vo Vietname. A každý bol v 70. rokoch zbláznený z Mini Cooper. Hudobníci, herci, módni návrhári. Dokonca aj anglická kráľovská rodina mala záujem o upravené verzie modelov Mini. A túto správu vám priniesol... The 70s had the cultural revolution, the flower power, etc. And the Mini went with it. You could have the Mini customized whatever way you wanted. And there were very many British sports cars based on Mini. If you want to know all this, come to my driving sessions. We drive, we have fun, and we talk about it. A ak potrebujete ďalší dôkaz o tom, aké úžasné obdobie to bolo, prichádza k nám priamo zo 70. rokov najdôležitejší vynález 10 ročia Disco Gula. Tak to je na dnes všetko, priatelia. Čoskoro ma budete počuť znova v rovnakom čase na rovnakej stanici v inom roku na Rádiu Oxford. Ahoj!